Som konštruktívny, aspoň dneska to tak bude. Výborne, lebo to je dnešná téma. A v rámci toho, aby človek bol konštruktívny, tak sa poďme pozrieť aj na tému spätnej väzby. Uh-huh. Spätná väzba, veľký strašiak, takmer všade. Prečo? Ľudia neradi počujú, že si niekto o nich myslí niečo neblahé. Neradi strácajú hodnotu v očiach druhých a niektorí sa dokonca hanbia aj za to, ak ich niekto ocení a pochváli. No a ono to všetko závisí od toho, akou formou to dokážeme urobiť. Nebodaj konštruktívne. Nebodaj konštruktívne. Takže poďme sa pozrieť na to. Ja ti teraz dám spätnú väzbu na to, ako si prišla s tou myšlienkou, že poďme natočiť 24 videí na adventný čas. OK, a už mám hovoriť o tom, akú štruktúru na mňa práve používaš? Áno, povedz. Dobre, takže toto je prvý krok. Dáš mi vedieť, že o čom so mňou budeš hovoriť. Dobre, hovorme o tých 24 videách. To bol ešte krásny jesenný deň, slnečný, veľa práce, veľa zábavy, práca v záhrade, zábava niekde vonku. A ty si došla s tou pracovnou témou, keď to chceme stihnúť, musíme začať okamžite. Aha, čiže ty mi teraz hovoríš presne tú konkrétnu udalosť, ako som mala tú operovanú nohu, nemala som možnosť chodiť trénovať k ľuďom a musela som sedieť doma na počítači a mohla som premýšľať. Hej, ja si to pamätám, keď som ti to povedala. A mala si úžasnú možnosť vymýšľať, lenže ja som bol v pracovnom záprahu a vtedy, keď som mal hlavu na vymýšľanie, tak to bolo veľmi zriedka, zvyčajne cez víkend. Hej, túto konkrétnu udalosť si presne pamätám a teraz ty mi hovoríš, že aký to malo na teba aj dôsledok, že ty si nemal čas myslieť v tom momente, keď ja som mala časť tvorivom rozmýšľať. OK. A teda na jednej strane ma mrzalo, že nemám tú hlavu na to rozmýšľanie, na druhej strane to bolo strašne rýchle a to ma dostávalo ešte pod väčší tlak. Aha, dobre. A ďalší dopad, aký dôsledok to na teba malo, bolo to, že si bol z toho stresovaný? Škoda, pardon. No, a ešte navyše, ja keď som stresovaný, tak zvyčajne kreativita ide u mňa dole. Čiže keď som ti tento skvelý nápad vlastne povedala, tak ďalším dôsledkom bolo, že už to s tebou nerozviniem, lebo už som fakt unavený. Super, dobre som si to načasovala. Vidíš. A teda poďme na ďalší krok. A v rámci neho ti chcem povedať, že ja mám nejakú predstavu, že ako by to mohlo na budúce byť inak, ale možno ju máš aj ty, tak povedz. Prichádzaš so mňou do 4. kroku. Stratégia, ako to urobiť na budúce. Hej? Áno. Mám si počkať, kým budeš mať operovanú nohu aj ty. Budeme môcť doma tvoriť spoločne a vytvoríme úplne ultramoderný a nový program. Inými slovami, vy, čo nás pozeráte, pokiaľ dotyčný človek, ktorému dávam spätnú väzbu, nemá nápad, nemá myšlienku, možno nemá ochotu a kapacitu vymyslieť použiteľnú stratégiu, tak samozrejme je na vás, aby ste mu ju ponúkli. Ale toto bola použiteľná. No, každý na to pozeráme inak, takže ja ti ponúkam tú moju, že počkaj na sobotu ráno, keď je úplná pohoda a vtedy možno dokážeme aj tvoriť. Aha. Dobre. V každom prípade toto bola jedna ukážka, taká ilustratívna pre vás, aby ste vedeli, že spätná väzba nemusí byť strašiak a že konštruktívna spätná väzba nie je mýtus ako Kolombova žena, ale že túto už aj niekto videl a dokonca aj vie používať. Lebo je v PDF-ku pod týmto videom. Presne tak a je súčasťou samozrejme aj nášho programu Reštart manažera. A téma motivácie s ňou tiež úzko súvisí, že? Vítajte na reštarte.